Ombudsman, podstatné meno. Švédčtina, stará norčina, ombudsmader, zástupca, splnomocnenec. Nezávislý orgán, ktorý zastupuje záujmy občanov pri vyšetrovaní alebo vybavovaní sťažností na nesprávny úradný postup alebo na porušenie práv. To je presne to, čo robíme my, Úrad Európskeho ombudsmana. Našou zvláštnosťou je, že nepôsobíme na miestnej, regionálnej ani národnej úrovni. Nie. Zameriavame sa výlučne na prípady nesprávneho úradného postupu v rámci inštitúcií Európskej únie. Keď sa hovorí o nesprávnom úradnom postupe, myslia sa tým administratívne nezrovnalosti, zneužitie moci, nedostatok transparentnosti alebo diskriminácia. Už je to raz tak. Niekedy sa stane, že vaše práva ako práva európskych občanov sú porušené. Hlavne, aby sa to nestávalo často. A to je naše poslanie, ktorému sa venujeme od roku 1995, kedy sme vznikli na základe Maastrichtskej zmluvy. Medzitým sa Lisabonskou zmluvou posilnila úloha občanov pri budovaní Európy a boli vymedzené ich základné práva. A právo na dobrú správu je jedným z nich. Koniec vsúky. Povedali sme si, že sa budeme zaoberať sťažnosťami podanými občanmi. Myslím, že je tu problém s týmto postupom. Alebo že budeme vyšetrovať z vlastného podnetu. Jedna vec je istá. Robíme to nestranne a úplne nezávisle. Našou prvou reakciou je vždy preveriť, či sme v najvhodnejšom postavení na riešenie daného problému. Odpoveďou je často nie. V takomto prípade presmerujeme sťažovateľa k vhodnejšiemu riešeniu. Ak je sťažnosť prípustná a podmienky splnené, začneme konať. Ak je sťažnosť oprávnená, budeme sa snažiť nájsť priateľské riešenie. Dotknutá inštitúcia napraví chybu a žalobca dostane ospravedlnenie alebo dokonca aj náhradu škody. Ako príklad nám poslúži belgická mimovládna organizácia pracujúca v Kongu. Táto mimovládna organizácia, ktorá bola financovaná komisiou, mala odôvodniť svoje výdavky na základe faktúr. Takéto dokumenty sa v danej lokalite získavajú ťažko a mimovládna organizácia získala súhlas komisie predložiť alternatívne dôkazy. O niekoľko rokov neskôr bola sankcionovaná za to, že uskutočnila neoprávnené výdavky, keďže neboli v súlade so zmluvou, ktorú mala uzatvorenú s komisiou. Ombudsman presvedčil Európsku komisiu, aby sumu vo výške 104 000 eur uhradila. Sťažovateľovi sa podarilo uspieť v spore bez toho, aby musel vzniesť svoj nárok na súde. A bolo to zadarmo. V niektorých prípadoch môžu kroky ombudsmana ovplyvniť aj rozsudok. Môže sa to prejaviť ako minimálna reakcia, alebo naopak, vytvoriť priestor na radikálnu zmenu prístupu. K takémuto výsledku sa dospelo na základe sťažnosti týkajúcej sa lieku proti akné. Tento liek sa používa na liečbu ťažkého akné. V skutočnosti však nie je bez rizika a môže spôsobiť nežiaduce vedľajšie účinky vedúce až k depresii. Po roku 2000 spôsobili rozruch oznámenia o samovraždách dospievajúcich, ktorí aplikovali takúto liečbu. Jeden občan sa domáhal prístupu ku všetkým dokumentom týkajúcim sa liečby. EMA, Európska agentúra pre lieky, najskôr odmietla zverejniť požadované dokumenty. Ombudsman ju dokázal presvedčiť, aby vyhovela žiadosti občana. Navyše sa EMA rozhodla zmeniť svoju vnútornú politiku a zverejňovať všetky dokumenty, ktoré spravuje. Existujúce a aj budúce. Tento konkrétny prípad mal významný vplyv na problematiku prístupu k dokumentom a vo všeobecnej rovine na transparentnosť v rámci európskych inštitúcií. Je to veľké víťazstvo, ktoré sme si mohli pripísať do nášho zoznamu. Žiaľ, niekedy sa veci ukážu ako menej zrejmé. Stáva sa, že ombudsman predloží odporúčania, ktoré nie sú zohľadnené. Ide najmä o prípad dokumentácií tzv. Verejných konzultácií. Španielský právnik oznámil ombudsmanovi, že väčšina verejných konzultácií vedených komisiou bola napísaná v angličtine a vo francúzštine. Týkalo sa to aj tých, ktoré boli vo všeobecnom záujme. Toto je nezmysel, keďže ide o konzultácie, ktoré sa robia s cieľom zapojiť do nich všetkých občanov Európy.
Ombudsman sa obrátil na komisiu, ktorá odpovedala, že nemá ani rozpočet, ani zdroje na to, aby sa zverejňovanie dokumentov v 23 jazykoch stalo všeobecným pravidlom. Komisia sa k navrhovaným riešeniam nevyjadrila, a tak ombudsman nemal inú možnosť, ako uzatvoriť prípad s kritickou poznámkou proti komisii. Získal podporu od Európskeho parlamentu, ktorý sa obrátil na komisiu s rovnakou vecou. To boli tri príklady našej práce, tri spomedzi tisícov sťažností, ktorými sa zaoberáme. Áno, dalo by sa zaplniť niekoľko divadelných sál. Naša činnosť pomohla upozorniť na neefektívne postupy alebo zastarané metódy. Pomohla európskym inštitúciám k zlepšeniu ich výkonnosti a tým aj služieb poskytovaných občanom. A my chceme takto ďalej pokračovať. Pretože našim hlavným cieľom je vlastne to, aby ste vy, európski občania, dôverovali európskym inštitúciám. Vrátane nás.